Čaute ľudia, máme to a dneska tam pri mojom ďalšie video s Dupilupom lomno fliperom. a ideme si zahrať Skywars na serveri Game Team. Tak, a uvidíme sa v hre. Tak sme v prvej aréne, som s tebou. Hej. Nevšimajte si tieto lagy, to je normálne na Game Teame. Hej, to je Nevšimajte si tých 0 FPS, to je normálne na Game Teame. úplne. Čakaj, kde si? Jo, dobre, už je to v pohode. Sme spolu? Kde si? No, ja ťa vidím ako. Pozri sa o 3 do, neviem, práva či ľava. Jo. Ani to prvý. Tak potom sa na mňa skús portnúť. Tu sú Dobre ja. Tu si padol? Nie. Ja som niekoho zabil. Ty, ja som slepý, či čo? Drevený meč. Wow. Ja som fakt slepý ako. Raz som ho trafil, ako fakt? Ako fakt? Dáme sem. Nemáme straničku. Mám dve golden jabka. Ja mám, vieš čo, ako moju najsilnejšiu zbraň, cukierku, ako really. Ja mám drevený meč. Tak ja ti dám, aha, ja nemám nič silnejšie. Hej, a koľko je tu čestiek? Len dve? Hej, počkaj, sa portnem k hentomu. A sakra. Ešte, že mám elixír sily. Hore. Na No tebo. poď sem dole. Mám jeden shift. Strel ho. Mám posledný shift, Filip, tak si to máš. Hej, Trefa. je tu u mňa? Čakaj. Nemám tvoje veci. Počkaj, mám elixír sily, ale. Hop. Potrebujem rýchlo bloky. Zabil som ho. Dobre. Ja super, mám lepší meč. Aký máš? Aj pre teba mám. Tu máš toto. Toto. Díky. Toto si nechám, tu máš toto. A chceš chestplate? Toto. Aha, to. Tu máš, chceš literový? No a máš tam helmu. V tom. Kúkaj. Tu je stranička. Čo? Ja som ho zabil. Ty si zabil, dobre. Tak, kde sú tí Tam je jeden. Tak. A ideme. Ešte máš... Pozor, niekto po mne pálí. Toňo. Už ne. Ja super, Ja mám diamantový meč. strenčku, tak počkaj, ja ti dám strenčku, keď chceš. Hej, ideme final fight. Poď ku mne. Ja ti dám strenčku brnenie, dobre? Ja mám straničku. Aha. Tak, teraz si daj liky, ktoré potrebuješ. Daj si zbrane, ktoré potrebuješ. No, u mňa to skoro nie je nič. Daj si. Kde si? A ešte nie! Tak sme na ďalšej aréne. Aha. No, dobre, tak toto vyhrám. Moja najobľúbenejšia mapa. Jo, to sú títo miny. Hej. Jak to, že ja tu nemám... No. Máš, čukni na to. A ja som ju tam nemal. Aj. Ja tu nemám napríklad ani cobblestone alebo toto. Sklo. Ja super. Daj mu dôpatka. To ako fakt. Ja mám železný meč. A ja mám železný meč. Zatiaľ. Ešte sa pozriem sa. Jo, ja som skoro full tento iron. Ja som full iron. Ja som full iron a daj mi od bodky. Ako dobre. Ja som ešte ja mám ešte diamondové legíny. Dobre ty. Tak, Potom, čo tu máme keď budeš mať dvakrát, tak prosím... Keď budeš mať niečo dvakrát diamondové, tak mi to dáš? Jedno. No dobre. Tak. Čo, niekto už zomrel? Jaká lama. Tak ukáž. Niekto sa portol nás. Crafting. Potrebujem crafting. Potom mám jednu enderperlu. Netrafím sa, samozrejmosť. Ty si zechol? Nie. Ty si na strede. No ale on sa portol ku mne, ten noob. Noobis. Dobre, jeden kill. Pamätáš? Noobis. Tak poď, kde len ten. Ja ešte nejdem na stred. Ja si musím pekne urobiť diamantiky, si musím urobiť. No, ďalší dole. Dobre, čo tu máme? Hej, ale čakať. Lúk mám.
Regen, to sa hodí. Tomáš, počkáš, dokedy niečo spravím? Až potom zapieš toho posledného, lebo ja idem robiť jednu vec, ktorá sa mi veľmi oplatí a súvisí to s diamantmi. Čo sú na mojom ostrove. Vieš, čo to znamená? Koľko je tu diamantov vôbec? To mi asi nebude stačiť. Na full brnko. 13 diamantov, že by? Nie, 11. To je dosť málo. A to som sa portol k tebe, sorry. Čakaj, tam je ten posledný. Hej, tak zabij ho, ale počkaj. Ja si len vykraftím niečo a potom v ním môžeme fight. Ty brďo, ja normálne s železným mečom rozbijam tento blok. Super. Nie, toto nie je super, čo sa mi práve stalo. Čo? Dobre, už nič, všetko pôjde. Počkaj. Ešte chvíľu počkaj. Stretneme sa na strede. Alebo na mojom ostrove, vyber si. Ešte si roztriedíme vecičky. Rol. No tak môžeme... Ešte nie, ja som si rozstrediť jeliky a také. Poviem ti kedy? No, tak ale každý z ostrova, kde je teraz. Nemôže sa portovať nič. Len z tohto ostrova, kde si. Tak. Nie, môžeme sa portovať, máme enderperly. Hej, tak ale iba na strede. Tak sa portuj najprv na stred. Ale nie, tak 3, 4, fight. Jo. Jo. No, ja som sa sekol, really? A ja. Jo. Ne. Áno, posledný. Ja som tretí. Jo. Čo, aké máš veci? 4 čestky. Ja, teraz vám to strihnem. Ako pôjdem pre 4. čestku, lebo Filip tu ešte stále neviem, mu to nechcem povedať. Takže teraz... Ale však ja viem iba 3. A ja kde je 4. A kde môže byť 4. do ryti? Hej, ja viem aj kde je 4. Kde? Hore, hentam. No tak kde je teda prvá? Kde sú teda... koľko je dole čestiek? 3. Dole? Hej. Ale je tam v podzemí. 2. Kde je druhá? Druhá je úplne dole. A kde je prvá? Prvá je pri takom veľkom ako keby nether stromu. A tá úplne... Čakaj, ja som sa pomýlil. Raz, dva. To je 5 čestiek, sorry. To je 5 čestiek. Ty hajzli, kde je tá pata? A v podzemí je ich koľko? 2. Jo! Lol. Idem do podzemia. Tak teraz, keby som na tvojom mieste a neviem, kde je tá jedna, tak ja by som to tam celé rozkopal. Hej, čo asi teraz robím? Nenájdeš ju. A nájde ju. Moja skrýša. Kde je? Za tým Samdom hádam. Nie. I don't know. Je. Dobre. Mám elixir sily a ešte k tomu 2-krát, takže si Ja PH. tiež. Ty si hajzlik. Si na strede? Nie, strieľam potom. Čau. Ja opadol. Čau, ja som Čau. tu. Kde je ten posledný? Ešte jeden. Hen tam. Kde? Tam, kúkni, kde buchám. Alebo tam. Ty choď pozerať hento, ja idem sem, dobre? Ja idem to, no dobre. Ja už som. Tu není. Tu je. Mám ho. Je mŕtvý. Hej, čakaj, ja nemám dobrý meč. Teraz do seba nabúcham všetky eliky. Môžem? Hej, ale to, čakaj. Ja mám sekeru ako. A nemám boty. Tak počkaj, ja idem na stred. Ty máš diamantové boty ako. Ja potrebujem ešte nejaké boty, ja mám diamantový chestplate. Nemáš nejaké boty? Nemáš nejaké boty? Mám. Tak dáš? Ježišimaria, ja som Tam ich máš. Kde vohni?
to ako really. Ako really. Ja potrebujem fakt nejaké dobré boty, alebo aj meč. A ty máš diameč? Nie. Hej, tak zober si proti železný, alebo Mám. ani ja. Mám železný, tam môžeme? Počkaj, len ja nemám full HP. Musím si dať regen, ešte k tomu nemám Čakaj ani na luk. mňa. A koľko máš brnenia? To je jedno. Tak, ešte si nabuchám všetky tie liky. Ešte toto. Na čo mi to všetko je. Doplním si. Ešte jeden život. No rýchlo. Teraz! To čo je, aký speedball? Takže dúfam, že sa vám video ľúbilo. Nezapomnite dať like a pokiaľ sa vám ľúbi moja tvorba a chcete ma podporiť, tak dajte do odber. A pokiaľ sa vám toto video moc ľúbilo, tak ho zdieľajte a napíšte aký pekný komentík. A ja sa tu s vami učím aj s Fliperom. Lomeno lupam a nedajte mu nič. A zase na budúce. Tak čus.